Okay. Dobrý večer. Zdravím všetkých Romakov. Zdravím všetkých Romakov a Neromakov. Aj kamošov, aj bielých. A všetkých čiernych Aziatov. Nachádzame sa v krásnom štúdiu u Jakea s mojimi najlepšími kamarátmi alkoholickými, ktorých iných nemám samozrejme, lebo som trúbka, ale ne, srandujem. A chcel by som tu vlastne... On vyzerá jak krtko, ty kokos. Ja? Brácho, čau, Juro. Veľa, že flašku. Juro, čau, iba, že no ja zdravím všetkých mojich kamarátov. Neviem, koľko ľudia sme ty kokos niekde. No však ale ja som... Čau, zavreté oči, iba hľada. A nevidí ich, že kde sú kurva. Ale vidíš, že ešte mám taký zrak po včerajšku. Ale ja som ich tiež hľadal, keď si povedal, že kamarát to je... Ja nemám... Pod sebou iba schovaný. No späť k intru, Marek, musíš to ešte spovedať ešte. Ale jebať na to mám už piči, proste sú tu moji kamaráti, pozdravte sa, mám tu Maja, Ahoj, tu ahoj, Maxa, Serus. je tu Katka, no. Čaute. A som u Jakea, pozdrav sa Jake. Ne. Je tu Antonio Vej. A žena ďalšia. Neviem, prísť ani na meno. Neviem, nepamätám si meno. Mám prepitú pamäť. Dobre, ja by som... Vidím, lebo už si 4-krát otvorila na to. Schizofrenik, ty kokos. Katolický alkáč. To aj bys to spravíš, kamo. Kámo, ja som reálne strašný schizofrenik v poslednej dobe. Ja mám pocit, že ja keď som v robote, tak mne úplne jebe. Ja niečo robím, zrazu to prestanem robiť a zrazu to... Mám pocit, že keď som v robote, musím pracovať. Ja každý deň máš na tejto planete, ale v pohode. To ma neučili doma. Ja tak nepoznám. Čo povíš našu legendu? Že to sme piči. skurvené legendy. Ale koľko to piči, myslím. Jaj, že táto legenda je celkom dobrá. To je piti, ktorá sa volá legenda? Hej. Áno. Kamo, že sherry. Čo to je? Je to rum? Ja tu mám víno, ktoré sa volá, že Primitivo. Áno. Áno, to je... Ale to je normálne také atlantské víno, hej. Hej, kamoška, mali ste víno, že aperitivo? Tak v živote, kámo, som nepil, že horšie víno, to je 16% víno a neraz to piť, kámo. Kámo, idem sem kaj do večerky, dám ti čapované a už v živote nebudeš. Hej, tak kámoško, no tam... Čapované víno? No to je... Večerky, kámoško, to je hnoj. to chutí, vieš, Ja neviem, jak vieš, jak to chutí, jak jox. Čo máš taký, Proti kašlu? hej, to máš takú pičovinu Ó, a do dobre. hrdla si to jebeš, tak chutí to víno. Taká tá hnedá Počkaj, kokotina. kámo, tak je možné, kámo, že tam čapujú aperitivo. Kámo, brzdiť víno. Hej, brzdiť víno, Kámo, to bolo kámo. hnus. Kámo, predstav, že to môže byť to aperitivo, fakt to chutilo, kámo. A to, Aperitivo je počkaj, super. kámo, to víno malo, že liter a stalo, že 2,50. No, to je ono. To je dosť možné. Nejaké čučo fajn, ale more. Maximálne, ale bolo biele, kámo, biele víno, ne? Okej. No piči, Je to, Je to, že vypijeme iba biele, takže je to dosť možné. Kupka je tak lepší, Kupko, to je čučo. Ty si aký kokos. Kámoška, ja keď som mal 15 rokov som pil Kupko není čučo. náhodou tá šunková pena? Aj to, ale je to aj čučo. Kámoško, keď som mal 15... Čau, Marek sa ide najebať, zabere šunkovú. A jaký je to? A jaký je to? Že aký som pena úplne doriadený dojebaný. Kokoti. Na zdravie, na zdravie. Ty nepiješ, Juro? Na budúce ti kúpim Ja kartovku, si môžem sa budem spolu popíjať, najebať. možno keď tak s Jožkom toto prosečko iba tak No, nejak. takú už nebudeme čo popíjať. Bráško, ja mám ešte ďalšie Áno, dve to nahrávačky, neuveriteľne dnes zase dobre. nemôžem teraz rozbiť, čak by som bol neschopný. Či kokot, ja sa Počkaj, chcem brate, do piči. toto Ale je tak loves to. neuveriteľne dobre. Lebo je to Je likér, to dobré, kámo, fakt je dobré. Je to likér. Ochutnám, ale ja... Je to Ale likér? dobre to je. Ja som mal, To nie je rum? Dobre, nemal Chceš si možno? To nie je rum? Ochutnám, ale ja tmáve nemám Je rád. to rum, v ktorom Chcete je tá... Fakt je dobré. Akože voní to dosť dobre. Je to Voní to, dobré. kamo, jak... Ale netreba to nebrzdiť. Jak Netreba. Dobre jak to je. šerikola, kámo, úplne jak šerikola. A vieš čo, To ver, kámo, no. nie je to také silné. Alebo ne, Sa nezdá. fakt, že dobre to voní. Fakt dobré oni. Čo je meno ešte raz, prosím ťa? Juro. Juro, kokos, prepáč, Majo. Však volaj ma Jakey, alebo jak Ok, chceš. to si zapamätám. Alebo kokot. nereper. Alebo tlstý. Drž pičo to ty. Neprestrel. Kámoško. Počkaj, Juro, ale vieš, prečo to je také? Že to je také nerumové? Lebo to je liker, kámo. A je to Liker? Je to sladúčke jak hovado. To je rumový liker. Ale má to 35%, takže je to dobre podľa Silný mňa. liker? Ale dobrý. Hej, jasné. Na Vianoce jak ušitý, kámo. Kámo, ale fakt úplne Do Vianoce. vajčáku, keby to jebneš. No. Kámoško. Kámo, Alebo je to že strašné. oni to popiči jak Alebo hovado. po vajčaku. Alebo Nestalo to ani veľa ináč, akože. zapieš to vajčáku, môžeš to začať. Zapiť? Nestalo to ani veľa. To v pohode, že? Je No. to dosť dobré, zatiaľ love. Daj mi rovno. Aj to netreba Na zapiť. zdravie. Dobre to je. Fakt dobrá. Ideme sa najebať. Ok, sorry, si preušujem, ale že pamätáte si svoj prvý blackout, čo ste mali? Počkaj, blackout myslíš akože na všetko úplne, že Máš zabudneš. okno proste. Ne, proste máš okno a Okno, nevidíš hej, na hej, chvíľku. jasné, viem, čo Nevidíš, Takže nevidíš, nepamätáš. Ja som mal...
Fú, ja si... Však ale keď to nevidíš, si to nemôžeš povedať. Čo nevidia, to si neboli. Keď to niečo nestalo. Prvý a posledný ti hovorím, vždycky som si potom pamätal, ale to bolo presne preto, lebo že mali sme že hrozne veľa alkoholu s partiou, vieš čo? No. A iná partia došla, som ich proste videl v diaľke a oni nemali alkohol a strašne veľa brzdy. Ja som utekal za nimi, vieš čo, a boli tam tak 10-15 alebo také niečo a s každým som si pripil šotík, vieš čo, lebo kokos nemali sme brzdu, oni nemali vodku, som sa rozdelil, vieš čo. A kokot, no potom si nepamätám, potom si, že to Potom si nepamätám, som sa rozdelil. Káno, akože ďalej nepokračuje. Ja som mal taký blackout raz, ja si pamätám, že keď sme chodili do toho... To si nemáš pamätať. No, počúvaj, Ale Čavo, to, spomenul, vieš, aby neznamená, že máš blackout. Počúvaj ma... Viem storku proste. Marek, to, že si sa narodil tmavšie, neznamená, že máš blackout celý život. Ja to kokot. Ne, proste takto, poviem storku. Poviem storku, hej. Ty si celý cigán, či polovičný? Polovičný. Piče. Jak Gordon Celý? Blue. Ja som Kubánec, vieš. Hej. Spolutvoríme jedného. Polovičná polovičná. Ale ja hovorím, že ja som Talian, víš. Ty si tam. Ty koko. Dobre. Ja som z Mexika došiel. Všetko dám lepšie, vieš. Tak k tomu blackoutu, ne, mne sa stalo raz, keď sme chodili do ponorky, tie naše časy. Ty jebe, aké nazvíš ponorka, ty Kámo, to je reálny podnik. To je podnik, kámo, kde si mal shot za 90 centov, proste klasik. Stále funguje, áno, stále funguje. A už je tam shot euro 30, kámo. Inflácia, ty kokot. Inflácia kokot, ale my sme tam chodili proste 90 centov tam stal jeden Však to, shot, ale víš. to... Počkaj, však to aj v Pikoleč, to nie je to isté, ne? Ne, Piccolo je na obchodnej, ponorka je pri Šavku. Pri univerzite. No, kámo, hej, pri V tej uličke, keď Slovenského, vyjdeš smerom na divadlo. kámo. Je tam aj taká pizzeria nejaká. Hej. Ne Dominos, či? Ne, Dominos to nie. Podobné, ale ne. To neviem, že... Nejaká no No a späť k tomu blackoutu, čo si nevidel. Povedz nám, čo si nepamätáš. No, poviem vám, čo si nepamätám. Poznám, čo si nevidel, čo si... Brácho, išiel som proste najebaný domov, vieš, a... Dobre, no a... Koľko ti ja neviem dorozprávať, ja to Inak každá dobrá storka z piatku, čo som Išiel som najebaný domov. Asi, nepamätám si to. Mal som blackout, no. Jak bolo, čo som tomu najebaný, Mal to som celé. blackout, babiče, vieš. Ale proste mi sa stalo to, že ja som išiel proste v električke, ne, a vystúpil som na svojej zastávke a vedľa zastávky som mal proste trávnik, ne. A bolo večer, ne, ja som si lahol na ten trávnik, zavrel som oči a zrazu len takto a bol som doma, ty kokot, vieš. A z ničoho nič, ja si to aj nepamätám, že jak som sa dostal domov. Ty kokos. Ty si normálne, Vieš, teraz hlava, vieš, premýšľam, že Kamoško, si sa dokúpiť ten príbeh. Čavo nové na travníku našiel. Ja som vstal, Systém, ty kokot. vyjebaný Houdini. ja som vstal a normálne všetko v pohode. Mamka mi nepičovala, Silou mysle sa presol domov, vieš. rodina mi nepičovala. Vieš, ty kokot na tom trávniku, Čavo Pozor, Ricka Mortyho, vieš, napíše našu teleportačnú zbraň na zemi. Proste rodina mi unesli nepičovala, mimozemšťania, alebo nikto mi o tak. ničom nehovoril, tak až jebe, tomu som vôbec nepochopil, vieš, proste, že akože halus. Možno sa ti to sníval, možno si nebol slope. Možno aj, no, možno si ho zaujímavé. nebol najebaný ani, no. Ale vieš, prečo začal tým, že išiel domov najebaný? Lebo predtým mal blackout. Ktorý nevidel. Predtým nevidel celý večer. Ne, však A jaký máte taký, že najhorší zážitok, keď ste z alkoholu? Najhorší. No, že čo najhoršie sa vám stalo? Silvester, tento, ne, srandujem. Ne, ja mám kam, ale to je... Takže mám veľa, ale... Ja mám, ale to je... Že úplne normálne, Čo? zostalo z toho normálne, že PTSD, že piče sa Kámo, stalo. Že Marek, to čo máš za čipsy na lák? Ináč nedávno som kúkala ten vlog. Ktorý nevidie kvôli Jurovi, ďakujeme. Ja nikdy Nie, nie, nedopozeral jeho vlog do konca. ani Ďakujem, si dobrý fanúšik. Vlastne ja len som to nevidel. Jak som začal pozerať jeho vlog, tak dostal som blackout. Sorry, nevidel som to. Téma dnešného podcastu. Mal som blackout, nevidel som to, no. Viem, že máme spolu vlog, jak sme boli v tej Lužnej. No, To boli Stopanice 2, tuším, sa mi zdá. no a tam ešte bol aj ten Good Life predtým, no. Áno, aj Good Life, aj vlastne vtedy tá Lužná, hej. Tomu verkám, no. No to Lužna bol najlepší môj zážitok napríklad. Lužná chvíľka, To bolo super. to Kámoško, bol tam, extrém. čo ti je? No počka, pamätáš Túrovo, kamarát? No však áno, aj to mám Fuj. počuť Stopanici, more. kokot. To viem, ale počkaj, na čo Ale bolo, to bola lebo... fakt silná vec, kámo, to bola dosť silná vec, tá časť. Videl si to, nie? Alebo je to minimálne, ne vôbec? Teda áno. No. Ne. Bolo to vlastne o tom, že chystal som oslavu narodinovú a Mark mi napísal, že som mal dom v Štúrove a mi napísal, že nemôže, lebo kvôli dovolenke, že sa nevie vybaviť v robote.
Takže to piče, že... Počkej, to je to, čo si tam potom došiel, ne? Hej. Tak to už viem. A vedel som, že zábery dá do vlogu, tak som mu poslal ešte do videa, keď bol najebaný. Čiže dve záverečné, čo som na to smartfóne... Na to smartfóne počúval, a boli všetci šli spať, všetci do najebaní. Som stal, že ja, Marek, Majo a ešte jeden môj dobrý kamarát, som došiel von a on takto sedel proste rozvalený na gauči, päť dojebaný, tak som tam mobilom, že Marek, a počal pičo, že ja viem všetkých hejterov, ja som najlepší, a proste takto začal, a že to je do vlogu, to je dobre, to je do vlogu, geniálne. Marek, pokračuj. On sa nepamätá, vieš. Hej, ale... Potom, že rozjebal postel, sa nepamätá tiež. Rozjebal sme postel, a sprchový kút sme rozjebali. A toto neviem zasiaľ. Áno, rozjebal sme sprchový kút. Ja o tomto neviem, do piče. Áno, nevadí, prepáč. A najlepšie bolo, že ten vlastne za nami vlastne bol ďalší dom, kde býval vlastne majiteľ, žena a malé dieťa. Ja som nevedel, že mám proste malé dieťa. Počkaj, on zistil od tej posteli, že? Nezistil? Nezistil? A on na čo nám pičoval, na čo nám volal? Počkaj, ja mu to vysvetlím do podcastu. No, keď mu odchádzal, som odovzdal kľúče a sme sa snažili aspoň trochu poupratovať, no najviac, lebo tam bol bordel. Proste, na zemi proste rozjebané vajca, všade vajgle, všade tabaky, proste tam smrdela kuchyňa vyzerala, keby tam jebla Hirošima, proste celé zle. A o 10 sme mali odovzdávať kľúče a o 9 ráno ma budí tuto Marek, že, alebo ten taký kamo, že Max, stávaj, že veľa hodín treba upratať a že... Skúsme. Kamo, ja som sa len postavil, proste len v kráťasoch rozjebaný, proste, lebo do z alkoholu. Dojem do kuchyňa a sa len tak obzerám, že... Som to tak vnútorne prijal ako informáciu, že je to proste na piču. A som bol taký, že... Rozdýchal? Hej, bol som taký, že idem si ubaliť radšej a potom začneme upratovať. Nepodarilo sa, lebo vonku boli 3 stupne, lebo bol 16. december, vonku boli 3 stupne a som proste došiel len v kraťasoch. Vieš, bez topánok, nič, bez trička, že... Mamo, však ja som spal na terase, ne? Počkaj, ale kúšekom sa dostanem. Prepač. A vlastne skrátka na sobotu, a sobotu som stal a že však sa a už som bol poučený, nebol som poučený, dal som si radšej bundu a v tej zime úplne som sa klepal, polorozopatý, tak som niečo našmodlikal, ledva to držal, reálne, ledva som to ubalil, ledva držal filter, hovorím, bude to OK. A už som vedel, že Majo hore, lebo vlastne spali v izbe veľa terasy. Počkej, môžeme čo? Drž slovo, okej? Držím. Počkaj, ak nájde Katka alebo ja to video, tak ti ukážem, aký tam mal smutnúčky na tej terase unavený. Ja áno, keď som balil, áno, počkaj, kámo. Úplne smutný, že kurva. Počkaj, môžeš to kľudne nájsť. Nájdi tú fotku zatiaľ. Zatiaľ hovor. A tak som ho zavolal, že však poďme na jedno. A to bolo asi možno nejaké 7 ráno, že mega skoro. Tak dali sme polku a poviem, že toto je asi moc, že ja to stopnem. Ja som povedal, že idem do sprchy a on išiel spať. Ja som si išiel láhnuť a asi po hodine a pol som vyšiel z izby, on v kuchyni a že to si sa tak dosprchoval. A že ja som sa dosprchovať, ty kokot. A my si znaš, že to robíme. Vypadla myšlienka, že som sa snažil dosprchovať, ty kokot. Takže tak. Ale bola tam halus dosť. Kámo, bola tam tak strašne zlatá teta reálne. Musí tu byť blesk. Áno, musí. Kámo, ja tam neznášam reálne, keď je blesk niekde. Môžeme radšej zasvietiť. Ale vidno to aj tak. Ti ukážem tú fotku, že... Čo ti jebe? Smutnočky z Kámo, výraz depresie a úzkosti proste. Dopamín minus. Dopamín minus, tak hovor. Kámo, toto je smútok a depresia proste v jednej fotke. Ukáž to nakryť, ukáž kryt, kámo. Kámo, je. Dobrý kryt, ale ne? Zapredanci. Ale hento, čo som to vlastne chcel. Kamoško, ale... Keď si spal vonku? Ja som spal na terase, kámo, a boli 3 stupne, ne? Ale my sme mali ohrievanú terasu, ne? A ja si spím, ne, kámo, o 3 ráno som zaspal, ne? A o 6 ma budí on samo, ne, náš kamarát. Marek, poď, si máš pri mne spať, ne? Že ja o tom aj neviem, víš. A Čavo hlavne, že chcel jebať s frajerkou, ale nemohol, lebo čakal, kedy dojdem ja, ty kokos, víš. Kámo, však samotná... Tak to prišiel zavolať. Namiesto toho, aby išiel jebať. Vystredať, ne? Super. S ňou to nevyšlo, tak s Marekom to vyjde. Aj tak som spal na terase potom. Marek je pozvolnejší. Čavo si chcel zajebať, ak ma dojde pre Mareka. Môžeš prosím? Čavo si chcel zajebať, bolo mu úplne jedno s kým. Počkaj, ale aj tak to je bol do radiátora. Počkaj, ale prírodu predtým, kvôli čomu si spal vlastne vonku, lebo ono to bolo tak, že... Ja bol si najebaný, kamarát. Keď bol najebaný. A som ti ho aj na
som ti povedal, Tam že, som bol vlastne, lebo Samo mal frajerku a oni spali v jednej izbe, kde boli 3 postele. Že jedna postela bola pre Mareka. Lenže ja som zabudol na to, že oni chodia mega skoro v úvodzovkách spať. A od druhého ráno hovorí Marekovi, že Marek, že poď spať, že je tu voľná izba, je tu voľná postel. Jen tam zamknuté, hovorím, kurva, skúsim Majovi, zamknuté, hovorím, k nám ho nedám, tam není miesto. Tak hovorím, Marek, zober si mu bundu, daj si deku, všetko pičuje, nech nie je zima a som bol v tom, že som mu nehal potvorené dvere. Takže ja som ho tam zamkol. Ty si ma zamkol? Ja som okolo zamkol. Lebo to povieš, že dole, že Super, ide, kamoš. že dole, že ideš a nalebo, že zamkni. Ja som dal, to, že som nehal otvorené, alebo polotvorené. Ja som tam zamkol a som si išiel láhnuť, ja som mu povedal predtým, že než som ho zamkol, voľtokáž zavrel, že Marek, že ak chceš, tak poďme dovnútra, aspoň buď vnútri na dlažke, nech to nie je až taká zima. Nepriamo ti povedal, čo si o tebe myslím, ale... Tak ja som ťa mal uložiť. Tak by the way. Že aj tu je. Ale... Kam som ho mal uložiť, nebo som na terasu. Kam som mal dať Ale Sherlocka, tak pozor, na Marek, trasu. boj tam ohrievať. No počkaj. Boj tam ohrievať. No počkaj. Pozri, lepšie byť vonku v zime, jak v peci. Asi neviem. Ale vyhralo to na kámo celkom príjemne tie ohrevače. Ale hej. Počkaj, kámo, ja som tak strašne toho nevidel, že šťastnejšieho človeka, ako bol Marek na celom. On bol tak šťastný, že Kámo, ja som mal takú eufóriu, že... Ja to bol opak mňa, keď som bádal, vieš, úplne eufória. Na Silvestra som, kámo, ja som chcel Daj plakať to od do huby, šťastia. alebo to daj do koša, tú tak skurvenú nahodený a Siberiu najbali som sa zjebanú. plakať od šťastia, kámo, reálne. Čo? Fakt? Tak by bolo dobré. Počkaj, ale chápeš, však ty Lučík, nie, isto Lukáš Paťo Jackson. Jakey. Lukáš Paťo Jackson. Jackie Tak Jackson. sa idem premenovať na Facebook. Jackie Jackson, ty kokos. Lukáš Paťo Jackson. Jackie Chan. Michael, okej. Kámoš, ale vieš, ty často, ale kámoš, isto si nevidel proste, že máš v okolí proste ľudí, ktorí mi húli, častejšie, nejaké dlhšie roky, alebo mesiace, pol roky, vieš čo. Či koko časové pásmo od Boha Krista až po teraz. Počkaj. Jak to ale Počkaj, kámo. upresnil, ty kokot. Ty kokot! Tebe jebe! Ty jabri debil, more. Kámo, sorry, a ty... Dobre, A to sa osprchoval, no. To povedať, Sorry. že proste nevydávaš, že taký šťastný stav z tej vieš, aj na tých ľudí, aj na sebe. A bolo tak proste aj pre mňa pekné vidieť, pretože tam Mareko, že aký bol šťastný z toho, ako Hej, už keď húliš častejšie, tak už to není také. z neho kámo taká radosť išla a taký dobrý pocit, ale sa furt na ho smial, lebo ja som ho obýval tam furt. Čo, aký by vyšiel z koncentrácie. Vieme na to nacistické Nemecko dnes, kurva. Prežil. Tak ho tu začnem hajlovať. Ty kokot rodí, ale... Zigajal, No, ale Ja chvíľu opúšťam, idem na cigu. Tak komu to hovorím do piče, keď odchádzam? Kamošovom aj tu, čo máš kokos, však tu máš všetkých. Časové pásmo. Vráca za tých niekoľko pol rokov. Vráca o pol rok, mesiac, hodinu. Pol roky, pohode. Vráca pred Kristom. Ja milujem, že v jeho hlave úplne ten dialog, proste, že a viacej, povedz, aby prestil ešte. No ne. Čo mu iba približoval objektív. Iba silný má tých slov, ty kokos. Stovkový zoom. Písmenko, ty kokos. Zaostrovať začal. Dobe hral Scrabble, ty kokos, dobe hlave. Boris? Áno, nechod do piče. Však on nás bral domov. To fakt, Áno. ti jebe, Boris je úplný frajer, shoutout Boris, úplný frajer. Ako na Silvestra, čo predviedol, ty kokot, tu šarbáš, alebo čo to je, tú pičovinu, s tou mačetou, s tým čampáčkom. Čo dal? To Čo, to ma úplne neviem. odebal. Odebal No mám mačetu Ja a to normálne viem. odebal štúpel, kámo. Dosť dobré. Extrémne. Tiež na mikovinku. Ďalšia Mikovinka? Yes. Vy ste tak z množiarne. Ocielku? Jasné. No, však Starý tak. známy. No však tak... Čo som si o bol ňom. vonku? No tak o ňom. Yes. Ty bol s ním včera? Áno, čo to bol Boris včera, čo bol s nami. Bol s nami? Áno. Úplný frajer, shoutout Boris. Šarát Boris myslí iného nejakého, podľa mňa, Marek. Kedy? Včera bol s nami. Myslíme tvojho bratranca. V Packe? Hej. Piču. Máš blackout, more, ja to chápem, ale... Nebol Paťo? Ty si pamätáš, že si išiel... Aj Paťo, aj Boris tam došiel. Boris tam nebol. Boris tam došiel. Vedľa, čo bol veľa pri tom stole, nie, vedľa, čo bol. A to je Paťo. On má také dlhšie vlasy. Ne, Paťo bol s nami v tom Taký stole. Paťo bol s Vyzerá nami a jak potom Ježiš. aj Boris potom došiel. Nevidel som Borisa, kámo. Kaspian. Nájdem fotku. Áno.
Paťo potom. Ne. Paťo sa volá. Paťo sa volá. Čo vám je? Ale že Paťo tam bol, to viem. No ale Boris tam Lebo nebol. Bol to dneska s nami došiel. Čo chceš hádať, alebo čo? Čo sa hádaš do Ne, piče? srandujem, Počkaj. si vážny. Dneska úplne to zaujímalo, že... Dobre, inak. Počkaj, Máme každý vlastnú verziu vlastného príbehu zo Dobre, včerajška. dobre, Každý si Máte. to pamätá inak, to znamená, že ste pekne boli na Dobre, To je pravda. To ste spravili dobre. A najlepšie, keď som dneska išiel za ním, lebo už som bol tu a bol iba 1:45. Ja mu volám, že kde si? A on, že čakám na ma a ideme ešte kúpiť fľašku a že koľko ty chceš piť? Kámo, som 2 hodiny ráno, 2 hodiny po obede v sobotu. Vždy, keď som tu tak pijem, kámo. A ja som bol, že 2 hodiny po zobudení a že koľko ty chceš piť? Vždy, keď som tu tak pijem. Alkoholik. No dobre, prvýkrát som to nepil, lebo som mal pauzu. Že Ale... alkoholik je, keby on nepil teraz, vieš. prečo nechce piť? Ja nemám fľašku v ruke. Konečne. To, že si povedal, že nechceš najprv, to neznamená, že nejsi alkohol. Že to vystrihneme potom. Vystrihnem to, že si povedal, Daj, že nie. Jackie mu Daj si, brate. Ne, prosím si, ja som si dal teraz žuvak. Teraz si dám. Chceš, Jožko? Daj si, kámo. Daj si. Daj sa s tým Hubertom. Ty budeš zas nahrávať. Jožo, a ty, počkaj, ty si že organizátor a DJ, alebo nie? Či On si je iba iba- organizátor? On je iba cigan z dediny, ale... Čiže teraz si rozprával, Niečo, ja. Som si bratranci. že tam bol organizátor, vieš to. Ja aj hentam, vtedy bol organizátor. Hej, ale no. či nerobíš DJ, lebo vyzeráš kam úplne ako DJ, ti hovorím. A ne? To bol si čo len DJ. Blázonko. Zrovna DJ není, no. Máš tu vejpu? Až tomuto som... Chodím vonku sem, dobre, ja som mal tu ešte krásnu frajerku, školu, veľa teda prácu taktiež. Čo robíš? No. Akože hudbu. Vieš čo, kámo, úplne, že svoju. Ja neviem, Akože jak to rapuješ, mám. alebo... Trval som sa na neho opýtať Kámo. o hudby. Repujem, akože mám to rád, ale... No keď som že sám doma, aj si zarepujem, ale radšej spievam, vieš čo. A stále sa tomu Nejako, že- venuješ? Vieš čo, teraz tomu Však dáme... už koľko? 2 roky asi, ak neviac, ne? Vieš čo, kámo, tak rok a pol, 2 Rok a pol? možno, tak neviem. Bo viem, že keď sa... Väčšinou to bolo len také, že vieš čo, bol som vonku s kamarátmi, že kokos najbali sme sa, freestyle sme si dávali, vieš čo, aj veľa ľudí som akože spoznal kvôli tomu, aj veľa ľudí som stratil kvôli tomu, lebo iba to nás spájalo, vieš čo, a tam boli nejaké iné veci. Si pamätám, kámo, to bol môj taký hrojndový kamarát, Samo, kokos, akože druhé meno nebudem hovoriť, ale kokos Samo. On byl... Kokot sa... Ale bol to frajer, ja som mal rada hovado, ja si pamätám, že raz sme išli ku nemu a mal tam babku alebo niekoho, vieš? A že to vieš, čak tu nebudem, že to proste nemôžeme repovať, vieš čo myslím? Teraz sme išli do nejakého, proste bol nejaký východ a tam bola, že meter, 2 metre, meter a klietka, vieš, proste v klietke sme tam boli a kamoško, no hodinu a pol sme tam len freestyle dávali, ti hovorím, a to je taká, to je kámo, taká pekná spomienka pre mňa, vieš čo? Celý čas sa snažím dojsť na to, že koho mi pripomína jeho hlas, kámo. Vieš koho? Doketina. Môj? Tomu ver. Kámo, jak Doketino. Ale aj trochu aj, jak on vyzerá. Ale keď vyzerá rozpráva, ne keď ide tým prievaným hlasom, ale keď rozpráva. Keď rozpráva, tak takto rozpráva, kámo, Doketino. Počkaj, a na druhý deň sa proste išli, on je na jazyk babke jeho, úplný rezing nám spravila, úplne krásna babka, všetko vojčky. Krásna babka! Shoutout babka. Ako je shoutout babka, že hoci nebola, ale bola si zlatá. Ale... Že hoď si nebola. Kámo, môžeš si dať do podcastu, že feed Doketino. Tomu ver, kámo. Tomu ver. Máme tu tajného hostia, hádajte. Hneď to bude, ale hneď budú čísla do piči. Kam ja neviem, jak znie Doketino reálne. Počkaj, nájdem niečo. Ja fakt neviem, jak znie Doketino. Ale je reálne skoro. Vieš čo, kam ja som Doketina prvýkrát takže videl, keď bol Hip Hop žije 17. Vieš čo myslím? Hip Hop 2017? žije, každý to vie, každý to počúva, ten výrobca, že nie, vieš čo myslím? Ja. Najviac na Hip Hop žije. Aj úplne ešte aj hovorí to, že vieš čo myslím? Presne, ale úplne aj... Dražko, počkaj, teraz tu je rozhovor s Doketinom. Dobrý rozhovor. Brutálny, že? Počkaj. Vymos, aký bol rozhovor? Kámo, sme obľúbili Počúvaj. tie reklamy, ty kokos. Nikoho nálzak. Nevím, jak to děláš. Možná k tomu nějak pronikneme. Každopádně vítej v Mike Check podcastu. Jo, yes. Taky pozdravit. Čau, bro. Čaute. Ďakujem za pozvanie a cením, kámo. Ale úplne Nerové, kámo. strašné. Jebe chlapče, extrémne. Čo si kokot? To je dobrý extrém. Úplne si dal teraz, dosť dobré. Čo ste papkali tu? Ste hovorili, že ste tu jedli? Kamoško, vieš čo? Čo ste mali? Cestoviny z I Love Pasta z aviónu. Chceli sme ísť do toho All You Can Eat, ale došli sme tam a tam bola rada až po eskalátori. V avióne? Kamoška, som tam Tam bol. bolo tak najebaných ľudí v tom avióne, ty Strašne veľa, kokot. Kámo, tam... Čau, aj Ja pravda. včera v Ikei, kam sme chceli ísť do Ikei a Tam sú 50% zľavy každý plná piatok. piča ľudí a Áno. rada, že pomáš Bádlo. po tie schody vyjebané. Ja som pozeral, Jebe. koľko, že vôbec, že ne, nič. Každý piatok tam sú 50% Šiel som zľavy do na jedlo. aviónu, no šli sme a kamo tam poloprázdne.
Tam nikto, tam bolo, že 8 ľudí aj s tými Aziatmi. Kámo, Neviem, že Japonsko, Korea, vieš, tak nebudeš špecifikovať do Aziatmi. Aziati. Ale one... Kámo, počkaj, pri avióne som mal školu. Strednú. Ivanska. Ivanska? Počkaj, kámo, Elektrotechnická. Ty máš koľko máš rokov? 21, kámo, som mal pred chvíľou. Koľko máš? 21. Čiže ty si... Nevyzerá tak, že vôbec. Čiže ty si kedy nastúpil na školu? 20. V jakom roku myslíš? Rok vyššie. 21? Koľko ty pneš mne? 22? 18, 19, Piču. 19. Ne. 19 alebo 20. Zase to nestaršie, lebo na to. Neviem, ty máš koľko rokov? Koľko? 22. Koľko mám? Kedy si ty nastúpil na školu? Ja som 2016. No tak po tebe. Potom. No. Koľko máš? Ja? 22. Ja som oné. Tak... Počkaj, ty si z osmičky? Z osmičky? No počkaj, ale my sme ja som nechodil na Ivansku, ja som chodil na Mikovinku, ale kamarát chodil tam na tú Ivansku. No počkaj, ale tým pádom nebol som s tebou v tom istom ročníku. Ne, o ročník nižšie si musel byť. O rok nižšie, no. O rok nižšie som bol, hej. Ja som dostal maturity zadarmo. A vieš variť? Hotelák? Ja som ten hajzel, vie. Hotelák? Čo? Ja som ten schválne, jaká trieda? Medkit. Však Pudlišková. Hoď mi šildy. On malačka? Áno. Yes, dobre som tým. Kto chce slopať? Ja si šušnem ešte. Ja len blbý štvoročkár. Jakey si dá. Počkaj, kámo, ja si úplne teším, že to si sa smieš trochu jak ten strico Fúdo, jak sa volá? Strico Filip? Ja tak aj vyzerám. Kámo, ale úplne. A že keď sa rozrehotáš, tak nie, ale taký ten... Ale vyzerá tak, vieš, aj tvár akože vystupovať, nie je taký príjemný. Aj si okulár vyhosil hlavu. Vieš, čo nervy? Že ísť cez Marekovú hlavu bude ten zvuk akože blokovať mňa, vieš čo myslím? Tvoje myšlenkové pochody? Že 100 ročia, 1000 ročia, roky, pol roky. Keď som takto, ten zvuk proste ide... Tak ja to môžem dať viac takto. Polka podcastu pičím ešte raz. V každom prípade ja idem na hajzel chalani. Bež. Ideme na one take, no, na druhý take. Chcel iba posvietiť. Jasné. Dobre. Že či som naozaj tu. Nejsom hologram. Ja som čierny. Jak hologram, vieš. Ja nejsem. Naozaj Marekov kamarát. Nie. Aj keď nezaplatil, do piče, Marek, honorár. Počuj, kam úplne len sa dneska opýtať, že ako máte obľúbenú pesničku, ak máte nejakú? Lebo ja som si dneska ráno úplne išiel na hroznej pesničke. Juice WRLD, a poznáš? Isto poznáš. Kamo, poznáte kamo? Juice WRLD? Áno. Počuj, kamo, úplne jeho stará pesnička, nie akože moc stará, ja že starší, koľko dávno zomrel, vieš čo? Koľko zomrel, 3 roky dozadu? 3 roky dozadu, na čo tuším? Také niečo, kamoško, Rockstar Status sa to volá, Status. Rockstar Status. Ne, to je samej. Potom to môžeme pustiť. Pusti to, kamo, on to je fakt... Počkaj, ja si pustím, že čo to je. Daj mi telefón, ja to pustím. Moja ľúna pesnička. Rockstar Status. Ale vieš, také, že... Lebo podľa mňa, že každý nás ale že dobré veľa originálne dobrých pesniček, veľa obľúbených, ale veľmi ťažko vybereš tú obľúbenú, vieš. To je naozaj ťažké. Lebo vieš, ty máš len milión pesniček. Či našla, alebo ti niekto ukázal, proste máš milión dobrých pesničiek, máš je dobre zoradené. A z toho vybrať jednu. A z toho vybrať, to je nemožné, vieš. Ale ty hlavne nemáš, že jednu obľúbenú, že all the time, ale máš obdobu. Na obdobie, hej, presne. Ale môžeš vybrať obľúbenú pesničku z nejakého žánru, to vieš dokázať. Neviem, kámo. Ja počúvam len rap. Len rap počúvaš, že ne? Hej, iba rap počúvam a... To sú naši ľudia. To čo je za zvuk? Kamo to nahezli. Čo tam? Zavíjajú do piče, alebo čo? Vrtajú tam alebo niečo. Obľúbená pesnička, hovorím, že ja to mám podľa obdobia. Ale nie, že obľúbená, lebo taktiež nemám obľúbenú pesničku, ale... Tak teraz som to obdobie, vieš. Čo si proste ideš teraz? Že čo ti proste, že hrá v hlave v kuse? Počkaj, musím si pozrieť môj playlist a poviem ti hneď. Počkaj, teraz si neviem spomenúť, hej. Ty hovor, ne, môj playlist. Sorry, dog. Vieš čo, nerieš, odpúšťam. To si idem teraz. Nerieš ti ide? Odpúšťam. To je také, že je moje obdobie teraz, ktoré vnímam. Dobrá hudba. Že hudba, na ktorú si trenieš, alebo si pesnička, vieš čo. A zrazu som tam mal v piči svoj playlist a išli mi nejaké random veci, vieš. A od... Jake? Jake off? Ale nie ty. Aha, dík kamarát. Totally Nothing. Limbo sa to volá, kámo. Limbo? Nepoznám. Ale akože momentálne, čo počúvam je Eyes on Me a to je od nejakého kokota, počkej, do piče, ja som to na TikToku som to našiel. Co tam teraz vrtajú? Hej. Tak nech idú do piče. Choďte do piče! Pôjdeme im najbať. Zapakujeme Lužnu.
Young Blue, čiže Eyes on Me Baby. Čo? Daj si, brate. Ja, dobré. To si teraz Nepoznám to. Takže piatýkrát ho nepozývam, vieš. Kámo, To vieš, si teraz, že strašne ide. počkaj, kámo, môžem nejakú pesničku, ktorá mi že strašne pripomína leto, ale že brutál, môj telefón? Daj. To je inak, že kategória sama o sebe, že obľúbený letný song. Alebo kámo, konec ti poviem, že bolo to od Feiga, a neviem, že jak to volalo. Kámo, ty kokos, ale že pesnička, ktorá pripomína leto, ty kokos. Ja jednu mám, ale tam je ten problém, že tam je vykradnutý beat. Daj. Je tam Lucas Dope, Separ a to Ritat. Jaj, ale tam není beat vykradnutý, ne? Není? Oni to mali beef Alebo slohu nejakú. Ne, oni tam mali beef s tým klipom. Ja, áno. Lebo Separ to nechcel vydávať kvôli niečomu, že sa tam niečo dojebalo s ubytkom a takto, že na piču organizácia, tak to nechcel vydávať a oni to vydali aj tak sa dobifovali. On to nechcel vydať, on to nechcel, aby sa to vydalo Separ, ale aj tak to vydal Lucas Dope. Je tam aj Vič. Hej. No, vykradnuté beaty boli na... Metskill. Bol Metskill, no. Shinobi, OG bol vykradnutý. Ja som nebol náhodou vykradnutý? Hej, a ja som, no všetko od Metskilla. Áno, všetko, čo je Metskill, tak áno, to bolo všetko. Ale dobré triky sú to. Ale akože sú to Shinobi a tieto veci, to sú akože bomby a kokos. To sú bomby strašné, ale akože ako tomu, že to vykladať, je to stále dobré. Akože je to dobré, ja som z tej tracky išiel tak či tak. Hej, keď vyšlo, boli geniálne. Díky. Ja vieš čo, ja teraz mám najobľúbenejšie toto, počkaj. Kde je ten skurvisínko? Tuto. Prečo to znie, keby tam rezali dieťa? Ale že? Deti. Prečo asi? Ja vlastne. Že by? Druhá zochová. 13. komnata, počúvaj. Kde to je, že naposledy vydané, alebo ja nevyznám sa v tomto. Je dobré, hovado. Kde máš naposledy vydané? Však to je single, aha, single. Môžeš tam vrtať s nimi. Idem. Tak budem robiť, že To robiť a kapelu, vieš čo? Yes. A ináč oné... Ježiš, pardon. Čo ste mal na raňajky? Poďte. Na raňajku, nie som na Káme, o toho by mohol Počúvam teraz. Ale na obed som napríklad, že vypražaný karfiol zo zeme. Ja som si nehovoril. Dosť dobre. Morad není Italian. Ježiš, čo ste mudrí do piče, čo vám jebe? Morad je Nemec, ne náhodou. To je Španiel. Morad není Nemec, ti zajebalo? Ne, kokoček, ja som ni nevyznám, kokoče, ja som Neviem, či není práve, že Albanec. Je španielský. Jackie, telefón, lebo si mi ho dal niekde nabíjať, vieš čo? Ja, jasne. Alebo, neviem. A čo som to chcel do piči? Ďakujem. Čo robíš? Marek, nakradni zase. Čo som mal na raňajky? No záleží, čo sú raňajky, lebo ja som nespal od včera od 1 rána. Keď sa zobudíš, že nájdeš sa. Keď sa zobudíš, že nájdeš sa, no. To sú raňajky. Ja som nespal, takže neviem, čo sú raňajky. Tak večera. Večera tá o 6 ráno, alebo tá ešte predtým? Kedy si Včera som Tak neviem, tak tá skoršia, tá o 6. Tá o 6, čo sme mali? Pizzu najmrazenú, no. Normálne, že mrazenú piču, hej. Kámo, mrazená pizza je podľa mňa, že normálne, že gurmánsky zážitok. Nie je to moc kontroverzné, počúvaj? Keď si najde mrazené... Hneď mi zomerú ten brúšný nič. Koľko sekunde? Koľko, že ty si chodil na Mikovinku? Úplne, Že kámo. môžete byť... Že koho si fotíra, ty koľko? Morad je španielský reper. Vieš čo, kámo, pizza je, že mrazená je fakt dobrá, ale vieš, ja sa obľúbujem. Proste bagety z benzíky, také tie klanečkové bagety. Bageta z račkou. Račko bageta je viac jak Subway. Ako mnou, račko bageta je Kámo, račko bageta je viac jak primi. A všetko. Račko bageta je top Jak Subway, kámo. Ja som tam mal známo, že keď som došiel, bola zapomenúť cenu tá bageta. Ja som vždy bral veľkú. Ja som si dával to bolo s tým s tou udenou šunkou, či čo to bolo, a dal som si do toho, že papriku. Kámo, ja som si dával, že Ale to nejaková bola top. Ja som si dával Havaj. Ja som si dával Havaj. Havaj po piči. Kámo, toto je téma sama o sebe. Tam sú dvere, ty kokos, prostý. Tam sú dvere. Kámo, ananas na pizzu je, že zabijem ťa. Ja tiež O tomto sa nebudeme baviť, lebo sa pobijeme. Pobijeme do krvi. sa pobiť za to. A ja. Bužná do piča. Možno nevie, čo je ananas, on je z dediny. Máš, že to ananas, nie je zemiak. Čo je to palma? To je cibula na tom. Kokos, to čo je? Nebracho, ten Zafarbené mlieko. Mango. Ja som myslel, že bataty sú oranžové. Mango? Ja neviem, čo je mango. Kámo, dačo ovoce, že buchty.
Kámo, dračí ovoce, ale ti vyjebe hlavu. Dračí ovoce? Dračie, Že tak existuje, nie je to sci-fi, vieš. Ananás do bagety? On nevie, čo Kámo, to je... Počkaj, Jackie. Prepáč, internet. kreslené. Počuj, že ananás do bagety. Áno, kámo. Ananás do To bagety. máš Ale ako... počkaj, ja som ju mal. Kámo. Tak je to pre tých, To čo máš majú jak radi. rezeň s citrónom, to je to To je v pohode. Kámo, to sa neobúvaj. To je dosť Kámo, presne, na čokoľvek vyprašíš to také citrón, kámo, je to mnoho lepšie. Citrón na rezeň, kamo, keď patrí. Keď si dáš Gordon, Ona, že... Na Gordon, ne. keď si dáš Gordon a dáš Ne, tam iba citrón, na brácho. klasický. Na Na rybu vypražanú. No, tak to je Fish and chips, jasné. Tak to je jasné, to je raketa. Ale aj na rezeň, kámo. Aj na ten Gordon je to podľa Aj kámo, na ten dávame Gordon, aj na to je Gordon. popiči, my sa dávame vždycky. Áno, to My chodíme na Gordon tak 3-krát týždenne. Ale to je jeba. Shoutout Gordon. Kámo, máte nejaké že obľúbené jedlo, ale poradom. Teraz som o ňom rozprával. Ale to je silné jedlo. Že Gordon Blue je fakt, že dobrý. Kámo, keď si najebá, dáš si Gordon. Marek, ty čo? Referenčne, ty kokot. Vypražaný sír. Akože keby není Gordon, tak asi, že carbonari, Počkaj, samostatne kámo, vedľa šumkou. cestoviny. Keby Fakt, není to majú Gordon, tak tak rado, nejsem Ja ani ja. milujem carbonari, kámo. Kámo, ja milujem kámo Amatričia sú na mňa bolonské lepšie. špagety viacej. Čo? Amatričia sú na mňa lepšie. Že bolonské sú... Lebo štipla, ja mám musí byť štipla, dobré. tak kvôli tomu. Počúvaj, kámo, dobré. že na základku ste chodili isto. Mali ste tam obedy? Na základke? No. Počúvaj, kámo, u nás na obedoch robili také strašne dobré carbanarášky, ale špagety, že doby. Ty sme cestrili na základke? Čo ti jebe? Ja som mal smutný granadír. A dve uhorky! Ale na štvrtky. Aby sa náhodou neprejedol. To musí si mohol načapovať umelý cukor vo vode. Áno! S farbinou. To je tá šumienka, čo povedali pri poklade za pár centov. Čavo chodil na súkromnú, keď mal cestoviny. Čo je na Ivanskej, ne. Ale kámo, to bolo nakladové, tak ja som tak 4 základky vystrelal. Ja, tak preto. Či jebe. Fú, kámo, ale zo školskej dávne, vieš čo bolo najlepšie, kámo? Ale Keď bolo súkromné, nejaké ne, že random sote s rýžou, kámo. No to bolo Najlepšia sú tam bolo, najlepšia vec. To bolo jediné dobré. Najlepšia vec. Kámo, U nás nevieš, čo je fakt jediné? dobre. Že proste u nás aj ten grandier fakt, že chodil dobre. Však keď má carbonara, kámo, čo to je sati? Kámo, keď som bol ešte na základke, tak fakt, že jediné dobré jedlo, ktoré bolo, to ešte, keď som do Petržalky chodil. Ty máš základku, ale ne? Debilko. Ty sa mu smejte. Už ani tam nerobí. Ty máš robotu vôbec? Že plnená paprika, kámo, ale že bez papriky. Ale bez papriky. Ne, bez kredle. Bez papriky. Bez kredle, bez Super, kredle. daj si kurací rezen bez kuraťa. Daj si strúhanku do fritézy. Počúvaj, kámo, Ale tomu verte. Tak dobre, ale s tou rýžou to je... že ja ťa úplne cítim, kámo, lebo tiež som plnená paprika, pridal nej paprika plnená, vieš čo? No však To sme sa Omlete s rýžou, what the fuck? gulička, to dá proste pradajková šťava nejaká. Mesové guličky, ježiši Kriste. A keď prídeš do IKEA a chceš mesové guličky, povieš, že tú plnenú papriku bez papriky. Prosím, jeden cheeseburger, aj pokoja, kámo. jeden cheeseburger Bez syru. A hranolky bez zemiaka. Hamburger, ne, cheeseburger bez Počkaj, syru. chalani. Počkaj, mám že otázku. Mne že McDonald's moc nechutí, lebo som to prejedený, vieš čo, ale stále mám, že jeden hamburger, ktorý je fakt po piči, a to je chicken burger. Uf. Je mekčí. Cheese je lepší. Pasty cheese. Alebo som Ja bráško, som mala obdobie, že som buď jedol len chicken burger Double single big tasty. a teraz mám všetko. To mi nevychádza. Double single. Iba jedno meso, ten double. Kto povedal? Že double single big tasty. Kámo, to je double, ale bez jedným mesom, ale to je double, vieš? Double cheese. Double s jedným mesom je jak plnená paprika bez papriky. To je isté. Yes. Dal bych tasty? Mne reálne mekači chutia oveľa viacej tie menšie burgery ako tie väčšie. Hej. A mne chutí ten chicken junior, čo pridali. Neviem, či to bolo iba sezónna záležitosť. Nie, ale počkaj, ale nie, vieš čo myslím, že chicken burger, nie? Ale že vreme opäť No, majstra. to máš jak cheese, a máš tam kurácie meso, šalát, štipla, nejaká omáčka štiplava a... To je tá červená Lemon omáčka. chili. To není lemon chili, ale to je... Áno, je. Ale lemon chili Ja som si jeba. ju preto Lemon začala chili jeba. dávať. Akože vieme to je, svoje. ale No, to je fakt dobré. ja mám rád tú hot devil omáčku. Ale tá je sezónna iba, není? To je ale sezóna. To je sezóna, no. Ale keď čo najradíš barbecue, kamo, to jeba. Boli také tie hviezdičky. Jaj, tomu ver. Akože aj mne to chutilo, Ešte hermelíny. aj tie hermelíny, ale mne to chutilo, ale ja nevidím akože význam v tom, že dať, že 7 eur za 4 kusy hermelínu a hranolky. Hej, akože to je jeba. To si môžem urobiť doma za 7 eur, si ich urobím 4. Hej, jebe. ak ne viacej proste. No, keď chytím zľavu v Lidli, tak Klapka z kartu môže, že? Klapka z kartu Lidli. Pštrás.
Ale mekači majú fakt, že hnusný taký kúpaliskový kečup, ak vieš, čo myslím. Ale úplne! Kúpaliskový kečup. Ja som robil na kúpalisku chvíľu. Ja som robil na telku, kámo. Kámo, to bola najlepšia, ale to bola najlepšia robota, ako som v živote mal. Lebo si iba sedel ako kanál. To bolo dobre platené, zároveň proste, akože tam je veľa ľudí, ale kámo, keď máš proste k dispozícii, že 4 fritezy, tak proste nemáš s tým problém obslužiť tam proste tých ľudí. Ja počkej, si bol v kuchyni? Áno. Než plavčík. Áno, išiel som robiť plavčika. Stavbára, do skladníka. Skladníka do plavárne, do piči. Čašník skladníka. Zaspijem. Dobre, môžem otázku? Ne. Skús to. Juro, aký si mal Silvester? A s kým si strávil Silvester? Jaký som mal Jak sme prešli kokot s tými kečupu, na tehelku, až to aký bol Silvester. Aký si mal Silvester a s kým Ja si som bol? mal popiči Silvester. A dobrý bol rozhovor? Ja si nepamätám žiadny rozhovor, kamarát. Lebo asi áno. Dimos, ne? Čaká tá malá depky, ne? Lebo proste ja som si z nej robil piču. Akože zo všetkých tam čovček. Neviem už, jak sa volala do piče. Monika? Asi, ja neviem proste. Čaká tá malá depky proste. Marek ani nevie, s kým bol. Ja neviem proste, vieš. Čaká tá malá depky, ne? A Dimos došiel za ňou, tak to ju chytil, ne? Že čo sa deje, vieš? A Čajka sa postavila a išla do piče, víš? No, je Karin. A preto sme hovorili, že Dimos, aký bol rozhovor, víš? Preto to vzniklo. Dobre. Ďakujeme za tvoj názor. Díky. Ďakujeme. Ďakujeme za informáciu. Chceš to tam nechať, či to vystrihnem? Chcem to tam nehať. OK. A čo, aký bol Silvester? S kým si bol? Kámo, Čaký bol Silvester. Aký bol Silvester? S kým si bol? S tebou. Ja chce, aby si On chcel iba, aby som povedal, že som bol s ním. Áno, presne. Naživo. Chcem sa priživiť na tebe, no. Dobre, tak na život to popreme, ideme ďalej proste. Začal by si bol na Silvestra? Poprem to a potom to vystrihnem aj tak. My neboli spolkám na Silvestra, to odpočte, nie? Počkaj, ja musím pomenúť na blackout. Počkaj, zavriem oči aj na to. Nie. Boli sme v meste, hej. Boli sme sa najbať v meste. Bol tam taký odpočet, kámo, Boli sme, vlastne sme začali veľmi skoro, my sme začali o 6 v meste. Dosť skoro, A skončili sme o 6. ráno. Ja som došiel do... Nie, lebo ja som prvé išiel do roboty. Ja som došiel domov o 4:15 a mal som o 7 budík. Super, no. Ktorý by stal Hej. Ale baví ťa to, nie? Že máš to rád. Kamo, tak zatiaľ lové. Ne, akože mám to rád, akože... Ja milujem varenie, kamo, to je moja vášeň. Apollo pláči brutálne. Akože ono je to strašne starý hotel, vieš. Ten hotel je tam strašne dlho. Tam je ten známy kuchár vo tej Tatra, neviem, jak sa volá, čo robí na nože, čo hraje, vieš, ten kuchár. Na Markíze. Zdeněk Polraj. Ja viem, čo myslíš, ale on robí inde. On robí... Robí vo tej Tatra? Fúzu? A to kto? Nie. Neviem. Tam robí aj Filip. Ja viem, kde robí, ale musím povedať na to hotel. No, ale o kom sa bavíme? Neviem. O tom Čalovi, čo je na nože, kokot, ten čo... Neviem, kto je na nože, ty kokot. Ty no môžeš anyway, byť na nože, ale keď ne, to akože nabodnem. povie ti, že brutálne akože robota. Darí sa, hej, len už má sere to, že som tam druhý rok, kámo, a chce sa posunúť vyššie. Evička ešte raz. Čaká, ty ne... Áno. Pozdravujem. Šéf kuchár. Kuchára chceš ísť, ale... Kámo, šéf-kuchárska robota, ja to nenávidím robiť, ja to nechcem robiť. Prečo? Lebo tvoja úloha ako šéf-kuchár, ak budem hovoriť zle, tak ma opraví kolega, že vlastne ty sa ako manažer kuchyne, kvázi. Všetko koordinuješ a dohľadaš na to, aby bolo všetko správne. A všetko, čo sa dojebe, to je na teba. Hej, lebo ty to máš akože okontrolovať. Akože formálne je to na teba, to, že on potom vypičuje niekomu inému a zjebe ho a šéf zjebe tiež toho kuchára a ne toho šéf-kuchára, tak to je druhá vec, ale akože on má dohľadať na to, že všetko, čo vyjde... kuchyne bol správny. A všetko, čo vyjde z kuchyne, aby bolo kvalitné. Ale aspoň u nás to funguje, hovorím za moju robotu. U nás šéf-kuchár moc nevarí, lebo má strašne veľa papierovačov, to týka tovaru. Teraz vychádza jarné menu, takže to musel akože celé ako spraviť. A celé to akože nejak zostrojiť. Stal si sa? Ne, šéf-kuchár je A už vlastne vyšlo na stránke hotela fotky toho nového menu, aspoň dokiaľ to je von. Pekne. Ja som videl to, neteším sa na to. Pýtam, lebo som videl to video nejaké, čo sa tam jebali. Áno, to bolo promo, lebo mali sme vlastne poradu. A môj kolega vidí, že tie nedostatky hotela vidí podobne ako šéf-kuchár, ako management. A povedal si, lebo my máme stránku Idem na cigu, druhá časť. kde strašne je málo vidieť o tie záznamy z tej kuchyne. Preto chcel doceliť to na porade, že aby sa natočilo viacej z kuchyne, aby ľudia videli viacej ten pohľad z kuchyne, nie zvonka, alebo nie z toho hotela, aby mali predstavu ceca, ako to vlastne funguje. Tak sa, a vlastne, keďže šéf-kuchár je strašne prepnutý a strašne taký energický, tak sa to, že urobí video takouto zábavnou formou, ale aby tam bolo vidieť tie záznamy z toho, vieš. Takže to urobil to takou zábavnou formou, akože to video je akože naozaj že super, mne sa páči.
Dobre, to video. A je to akože super, lebo bolo tam vlastne uvedenie valentínskeho menu. My máme vlastne celoročne počas období nejaké menučka, ako je valentínske, jesenné, jarné a ešte zimné je ešte silvestrovské, ešte vianočné. Ešte sú tie trhy vianočné tam, či už Stále sú tam na Duláku, hej. Hej, oni tam sú furt. Takže toto je super, ale bohužiaľ toto jarné ide zo všetkých najmenej. To je jediný problém toho celého. Vieš čo, to ani podľa mňa není tým jedlom, ale všetko ide pomaly v tomto období, vieš. Hej. Proste začiatok roka, po Vianociach, začiatok roka to ide všetko do piče. Ja vidím, že to gastro ide fatálne do piče, lebo ty ako kuchár, ako čašník, alebo niekto, kto sa v tom gastre cca vie orientovať, vidíš tie nedostatky, lebo vidíš, že strašne málo predávaš, že máš slabé víkendy, že málo objednávok, málo akcií. Už vtedy cítiš, že dobre, ty máš síce málo roboty, máš nulovú robotu, ale hotel zarába ešte menej. Vieš, takže toto je ten problém to celé, že... Ale to gastro ide celkom do piči, ja to vidím tiež veľa. Hej, a strašne vidím veľa tých, keď je nejaká prevádzka, tak všetky sú pomaly na jedno kopyto, že proste máš tam, že pomaly na každej ulici tretej je proste stanok s burgerami. Že nejaký typ si tam proste otvorí burgeráreň. Áno, hej. Neberiem ja burger milujem, je to super vec, ale už to robí pomaly každý tretí človek, ktorý chce robiť niečo v gastre. A hlavne, kamo, keď si aj otvoríš bistro alebo Volt alebo niečo, tak ty vlastne máš na výber, že dve normálne reštiky a potom máš proste, kde máš normálne proste, ja neviem, ty kokot, rezeň, pičoviny a potom máš, že 10 burgerární, 45 pizzerií, 35 kebabov a 24 čín a nemáš na výber. Toto je ten problém. Alebo si môžeš ešte zajebať nejaké, že fit ty kokot, kde majú síce normálne jedlo, ale stojí 26 €. Ale viete, čo je škoda, že my v Bratislave, toto je fakt veľká škoda, čo som si všimol, že my neukazujeme tú slovenskú kuchyňu. Že nemáme reštiky, ktoré ukazujú slovenskú kuchyňu, ako sú halušky. Máš, ale vďaka Bohu, lebo keby ich robili v Bratislave, kámo, tak ja nemám rád halušky, hej, ale niektorí to majú radi, vieš, ale... Tak ale ty nejsi slovenský, si cigán. No, však áno. Nie, počkaj, ale... Sú tu aj takéto prevádzky, ale... Není ich veľa, Nie, počkaj, ale ja ti poviem, kvôli čomu nie sú v Bratislave tieto podniky, lebo nemáš ten čerstvý produkt, aby si to mohol vyrábať. Nemáš tú čerstvú Bratislava brinzu, v meste nezoženieš. Musíš niekde na Liptov, vieš, alebo niekam proste ďalej, kde to máš lokálne. To máš pravdu, no. To je jedna vec. No a hlavne keď... A druhá vec, ľudia už sú podľa toho presítení, vieš, keby že idú niekam na saláš, dobre, že vedia, že tam to je autentické, tam to majú reálne domáce, tak sú dajú, ale v Bratislave to je také, že... Hlavne tam si dáš radšej ten fast food, dáte to. A hlavne mne príde, že čo tak akože som pochytil za život recenzie na slovenské jedlo akože na tradičné slovenské jedlá od proste zahraničných ľudí, tak im to ani moc nechutí, lebo oni nejsú väčšinou, hlavne proste keď dojde ty kokot čavo z Ázie, on není zvyknutý na ovčí sír, ty kokot. Áno, ale myslím, že nie. Proste tieto veci mu to nechutí prirodzene. Ale ten naopak, vieš, tak jak ty keď prídeš tam a prídeš ty tam a jebneš si tam ty kokot, ja neviem, rybaciu omáčku do piče, tak si taký, že... Áno, hej, ináč to je pravda, vieš, lebo každý má iné chute, v každej krajine má každý inú chuť, vieš. Vieš, ale toto je ten problém. Áno, je to o kultúre. Ale preto nechcem robiť v gastre, inak, chcem robiť v gastre, ale mám myšlienku, ktorá by ma odlišila od tých ostatných. Neviem, či poznáš nejaké filmy o gastre alebo o kuchyni. Pozri si film Šéf. Okay. Je to, hrá tam španielský herec a americký herec. Ukážem ti potom fotku toho filmu. Jasne. A vlastne on bol šéf-kuchár, mal vlastne vlastnú kuchyňu, vlastný podnik a manažer hotela došiel za ním, že lebo on si myslí nejaké nové menu a chcel niečo nové spraviť, čo by vlastne ľudí zaujalo. A on mu to ukázal, tomu manažerovi a povedal, že ne, že toto nebude dobré, že toto je moje menu, ide to, tak predávaj to. On sa zobral, odišiel. Kúpil si karavan pojazdný, ale jazdil po štátoch a proste tam robil proste street foodové jedlo. Som rád, že poznám takého človeka, ktorý má štúdio, vieš. A môžeš ho využívať na neho. Áno, debilko. Ste môžem využívať. Čo si tu bol 400 krát a vždycky iba najebaný. Áno, presne. Či už si nahrával podcast alebo ne. Hej, asi tak ináč, no. Sa najebal. Keď si tu nahral podcast ešte? Čo máš niekoho? Môjho editora, ktorý mi strial a editoval videá. Tedo? Taký Kubo, to nepoznáš, to nikto nepozná. Ja, áno. Existuje vôbec? Existuje, ale... Dostal blackout. On je taký, vieš... Skôr vypadol, nedostal nám pocit. On je dosť uzavretý človek, vieš, a on nechodí medzi ľudí.
takže on nie je taký stokarák, Ale zas tuto sa dosť otvoril, kamoško, tu išiel bomby. Áno, tu išiel dosť. Len škoda sa nahral iba 20 minút z toho, kámo, to je fakt škoda. Do podcastu, že tu hovoril veci, ale... Hej, strašné veci hovoril. No, strašne, že ja by som nepovedal by som, že je introvert, tak Marek ho pozná, ja som ho videl raz v živote. Kámoško, ja som ho videl. Vôbec som nemal pocit, že by bol introvert. Ja ho poznám 4 roky. Ja som introvert tiež, taktiež, vieš čo. Hej, ale Čavo Noraj proste došiel a proste vysmiatý, sebavedomý, energetický a úplne... Braško, ja ho poznám 4 roky a prvýkrát som ho videl na tom podcaste, vieš. Akože Jackie alebo toho editora tvojho? Toho editora. Oh, sure. Počkej, je to fakt? Hej, reálne. Wow. Ste sa spoznali cez Tinder? Písali ste mali zhodu. Ale ono ho lajkol, nie vieš. Na pokeci písali ešte, vieš. Písal som si s tebou na pokeci a odtedy ťa stále hľadám. Lebo... A toto je presne vtedy, kedy máš použiť autočo napríklad, vieš? Keď toto... Takto si ale nenaspievaš to do mikrofónu jak kokot. Tak to je pravda. Nenašepkáš to tam, vieš čo? Kokos. Rytmus to urobil a je z toho banger. Veď ináč najhoršie vidno v tej tme. Zachránilo koža z pokožky a očí, vieš. Ja som si doteraz myslel, že má zatvorené oči. Medituje. Jak ten černo, čo sa usmie, víš, že mu vidno iba zuby. Si rozmýšľal nad včerajškom. Áno. Nerozmýšľal, ja som sa najebal kokot včera more. Strašne. Neviem kvôli komu. No, že kvôli komu. Ešte chvíľu do toho je a dám ti to čistiť ten zvuk. Môžeme ja? Môžeš, ale svoje lico. Ale za kilo. Áno. Za kilo môžem? No, za kilo môžem. Ne. Ale ak tam máš ďalšie, tak neviem. Nemáte tabak, že niekto? Chcete niekto z obchodu? Presne o tomto hovorím. A že dám to na stôl, ty kokot. Čik dal som. No však, píče, mal som to nechať na zemi, lebo aj tak to tam ostalo do píče. Daj Nikolu. Nešik, ja si ho hneď zoberiem kúsene domčo pod ku mne. Z tých 100 minút je použiteľných prvých... Idem sa najebať. Kde sa Marek snaží otvárať fľašu. Idem sa najebať. Motorík, 4-krát otvoril a nič. Čo tam je za nabíjačku? Ja vám tam nabiť. Vieš, to je jednorazová podľa mňa iba. Takže to je také, že... Domčo. Máme papieriky. Počuj, chlaník. Kúpujte si, si kúpil papieriky? Šikovný. Krcaj, detské šampanské. Už ti nedám do ruky nič, Jozef, ani teba. Nový koberec ináč. Hlavne tie papieriky. Hej, náš nový koberec, Jožo. Ktorý tento... Ten šedý? Ten, no. Počkaj, kámo, toto je najväčšia vec, to je plexisklo, nie? Toto, čo máš pod... Hej, ale vieš, je to úplná... Že čo? Máš papieriky, to máš drvičku. Že by si ubalil? Čavo zhodil to proseko na zem a o minútu ho otvorili, keby nič. Ja som si to neuvedomil, ty kokot. Nevaj, to je dobré. Tak stane, tak musí sa stať. Nezmyselná trojica, ale čo. Nezmyselná osmica. Nezmyselná opica. To bol skoflík. Chceš piť alebo... Chutí mi asi viac, jak tento. Nemám takú pachu divnú. Čo? Ty sa traseš, ty už si najbaný. Áno, hej. Práve, že on nie je najbaný. Ja sa trasím, keď som Ale ja nie som Gabika. Ale ja sa strašne trasím a strašne kokcem more, keď som najbaný, kámo. Kámo, ja tiež ma kokcem. Ty sa nehovorníš radšej. Hej, presne, no. Tak drž piču. Dobre, tak to je váš podcast, ne môj, dobre. Tak môžeme ho vypnúť. Kokoti. Poďme nahrávať radšej. Poďme repovať silno. Chcem mať na ruke diamanty. Chcem, aby žiarili za mami. Chcem, aby sa na mňa kúkali. Jak mám urobiť normálny podcast, keď Čavo proste Čo koľko, že nebud najebaný, ty koľko... za hodinu vypil fľašu, vieš. Ne. Toto. Opováš mu obliatú mikinu, lebo ťa zabijem. A teraz mi vieš čo robiť? Teraz mi už minútu do ucha mi spieva bonsajové pesničky. Jak vieš, že to je bonsajová pesnička? Lebo s ním robím hudbu, ty tupý kokot. Čo ti jebe? Že jak vieš, že to je bonsajová pesnička? Kam, ale bonsai je fakt pekná rastlina, podľa mňa. Že bonsai je To je pekný kamarát, Aj dobrý kamarát, aj dobrá rastlina, že bonsai je dobrá rastlina, ale je. Ale nie je dobrá, ale pekná. Však bonsai dostal bonsai od Buba na narodeniny. A prečo sa volá No bonsai? a je tam napísané, že bonsai. Ale prečo sa volá bonsai? Kámo, jaká máš kéra? Že čo? Jaká má kéra? Už je pek si pojetovaný, kámo. Shoutout, tačinko Bubo. Dúfam, že ma nezbiješ, Braško, lebo ty máš šikanú žal, ne? Kámoško, neviem, či si mal lepší živák niekedy. Fakt? Počúva? To máš čo? A kilo? Kámo, mám vieš čo? To máš čo? Nemáš. Maxo má To je to, čo máš ty. nejaké nové velo. Štvorkové, nejaké Marek už začína celé jebať. modré. Chcem mať na ruke diamanty. Jaký máš živák? Ukáž. No tento istý. Ne, počkaj, ja mám iný. Ty máš to lepšie. Ty máš tie pečkový, Máš to že? lepšie, hej. to, kámo. To je to, čo ti nechutí? Tebe jebe. To je to, čo ti nechutí, ten živák? Či? Vieš čo, to staré veľa mi Ty chutilo kokot viac. tebe jebe. A to už je toľko zmili velo, alebo čo? Hej. Mať na ruke diamanty. Už prestaň, Marek. Chcem, aby sa na mňa kúkali.
Nechcete na budúce dojsť nahrávať jeho podcast bez neho? Počúvaj, Jackie, máš nejaké že obľúbené jedlo? Gordon Blue asi teraz momentálne, ale ja to mám, miesto mení podľa období. Počkaj, vieš, ja strašne milujem, proste moja mamina robí také, jak pírvošky, ale v guličke. Ja ale nie krokety, proste máš napríklad, čo je v haluškách? Brinza. Máš proste brinzové, ale máš aj brinzové halušky, ale máš aj guličky. Brinzové pyrohy? No proste len iný tvár. Pyrozky, ale iný tvár, vieš čo. A na to, kámo, proste upražená cibulka, upražená slaninka, kámo, to je moje obľúbené jedlo. No však to je v podstate pyrohy, len v inom tvári. Áno, presne. Ale napríklad mávam obdobia, kedy sa strašne idem napríklad Bumbo Nambo. Čo to je? Čo je Bumbo Nambo? Čína. To je vietnamské. Ako máte, že na radšej kuchyni? Čiže? Moju. Ináč super podcast, keď oni sa tam rozprávajú. Ináč chlapci potom, že díky, že bude počuť aj nás. Ja mám tu druhý mikrofón. On je mikrofón. Myšlenkami sa rozprávajte. Asi talianska všeobecne. Vieš čo, Taliani to vyhrali. Americká. Gréci. Aj Gréci, no. Kámo, ja milujem indické. Alebo indickú. Ale indické je taká... Nemecké. To je nemecké jedlo, Hamburg. Fakt? A.k.a. Spider-Man. A čo hľadáme? Čo povedal? Považ nemecká kuchyňa to. Skús vymenovať. Burger. Aká? To je nemecké. Fakt. A hranolka máš belgická. Americká. Americká? No Však skús, to to sa nejaké iba jedno od noko nich. všetko. Rebierka, kámo, sú z anglická. Barbecue. Barbecue je... To môžeme. To je skôr... Barbecue je anglické. Keď už tak asi najviac je asi mac and cheese podľa mňa. Áno, Nie, môže byť. to s džemom a že to je maslom. To je americká kokot. Peanut butter. To je americká kokot, nenávidím to. Ne, prečo? Kvôli tomu maslo rašidovému. Máte neštipové? Či máš ale Ja štipové? milujem A preto ako milujem indickú kuchyňu, reálne. No indické je super, ale Indická indické je taká, že to si dáš raz za mesiac a druhýkrát už to nedáš za mesiac. Raz za čas to. Lebo to máš tak prekorenenú kuchyňu. Hej, ona je strašne dobrá, ale je strašne ťažká a strašne síta. Už No, chod do piče s tým. Marek, chod tam, fajči. Potom na reprákoch, ale choď už do piče s tým. Dobre, tak som ticho. Však tak keď povieš, že končí podcast, tak ti to prosím. Nechcem ešte končiť. Musíme aspoň pol hodinku tam dať a nie 20 minúty, koľko tak dementil. Dáme 10 minút. Ne, máme na To je pohoda na podcast. 107 minút začal, to sme v pohode. Jaké odleťovaš repraky? Koľko vatové? Tieto veľké? Hej, máš tu 4 na každom rohu. Myslíš to hore? Hore, ďalší a ďalší. To sú akustické peny, bráško. Bráte, ale... Hento hore, to je akustická pena. Ale piču. No. Repraky mám hentam, ale to hento a hentam. Len to nie sú naše bedne, takže to neviem. A moje sú tieto dva. Vieš čo, aká ma ojebal, že tam je v strede oné. Tá biela bodka. Hej, že to je jak tá basa, no. Jak basa tomu ver. Hej. Tu sa najbavili niekedy? Hej. Akože my aj doteraz. Vieš, keď sa tu nič nedieje, že je to v pohode. Už ne vo veľkom, ale nás tu bývalo kľudne 20-25, sme tu proste. Tu. Áno. V tejto miestnosti? Áno. Ale tak my sme tu nesedeli, kamško, my sme tu non-stop mali pustenú hudbu, a sme tu skákali, volákali a je to popiči, lebo aj keď napríklad už si ohúčaný, že proste už moc hluku na teba, alebo sa chceš s niekým porozprávať, tak vieš do inej miestnosti. Vieš úplne bez problémov. Daj pusu. Ne. Škoda. Ti jebe. Ešte som triezvy. Ježiš, tak sa najeb do piče, ne? Nemôžem, Braško, zajtra, ale idem prvýkrát stretnúť jej matku po roku, čo je spolu skoro. Takže by to bolo aj vhodné. Shoutout jej matka. Ale ešte s tým hnusným hlasom, kamoško, s týmto hlasom znieš úplne jak najebaný kokot. Hej, to som rád. Odkedy máš piercing, Marek? No ináč 2 týždne mám. Ja nič som nevedel, zrazu som videl na fotke nejaké, že som mal. A ja som nevedel, že ja som myslel, že to je nejaký filter. Som si najprv vedel, že asi nejaký filter, lebo proste boli to nekvalitné fotky, však Marekové. Ďakujem, si zľahčil. iPhone to není, no? 2 týždne ho mám, kamo. Čavo proste natáča na iPhone, tie vlogy vyzerajú dobre a potom sa odfotí, aké by to fotil na Motorola. A to bolo na mojom mobile. Lebo predná kamera, nie? Asi preto. Nie. Zadná kamera bola tma. A tme môj iPhone na piču dáva kvalitu. Tak možno máš len nastavenú, lebo tam sa to prenastavuje všetko. Môže byť, neviem, ja sa v veci nevyznám. Na iPhone sa dá nastavovať nejaké nastavenie kamery? No jasné. Fakt? Lebo na Android to nejde, nie? Ja neviem ani. Nie, to kamo sme to nemali. Ale iPhone má strašne veľa liveekov, kamo, strašne veľa, o ktorých nikto nevie, kamo. Napríklad ja, keď mám slabý signál, a mi idú pomaly dáta. Tu si vieš, tuto hore máš šípku a tu si vieš normálne nastaviť. Jasné, to viem, ale... Pičoviny a haluzíny proste, chápeš? By si chcel nejaký oný piercing, Jackie?
Bolo to ako kokot, kámo, strašne to bolelo. Ja by som chcel, kámo, Ja som rozmýšľal jednu dobu, by zahodil septum. Kamoška, tu by som chcel, už to máš tam piči, ale tu by som proste chcel nejaký že diamantík, vieš, alebo niečo. OK. Vieš čo myslím? Mám veľký nos na septum aj na proste na septum a nostril, sure. Tebe by sa to hodilo, no. Hodilo, ale mám, vieš čo, veľký nos na to, takže by pochybujem. Bude mi to ten nos, že zväčšilo alebo zmenšilo, nikdy neviem, vieš čo, nevidel som sa ešte. Ale ten diamantík by som chcel, to mal Lil Uzi Vert, kámo. Tu mal straný diamantík. Kamoško, ale jak sa kámo Lil Uzi ojebal niekedy, tu si zajebal do čela taký strašný diamant a po týždni alebo po 2 si ho tam vyoperovať preč. No však, alebo... Zápal jak kokot. Jasné, kamoš, čo ti je. Ale kamoš, tak on bol terč, jak blázen, vieš čo? No jasné, ale kámo, mu to prinieslo taký fame, ne že fame, akože on bol slavný predtým, ale no jasné, mu to prinieslo pozornosť. Zase nejaká pozornosť okolo neho. No a však a potom dropol album. A už dobrý move, nehovorím. No však jasné. On to má doteraz jazvu, nie? Tu na čele. Hej, ale on to má nejak vyšefené, že on ho tam má, ale už nie, že na fix. On ho tam chcel na fix a oni to nejak vyriešili, že ho má nejak, že si ho vie nasadzovať a dávať dole. Teda to neviem, ale myslím si to, lebo on proste napríklad, on to už dlho nemá a v I Just Wanna Rock to má v klipe. Kámo, tam je aj ten streamer. Kai Cenat, to tomu ver. To je, že je on a Res Powered je jediný streamery, ktorých pozerám. Ja už nekúkam vôbec streamerov. Akože ani ja, ale že klipy, vieš čo myslím. Ja som kúkal, keď som bol menší Herdina. Herdina? No. Škôlko, vieš. Ale... Kámo, Bugsix sa to pozeral, keď hrával Lolko ešte. No, Bugsa som kúkal aj ja, ale ne streamy, ale YouTube. Hej, akože teraz, vieš, akože streamy, to mám takisto ako s seriálmi napríklad, že ja sa nedokážem namotať na nejaký seriál len tak. A taktiež nedokážem proste dojsť taký deň na nejaký stream, kedy neviem, že čo sa deje a byť tam, vieš čo, očakávať niečo dobré, aj keď tam to dobré nepríde niekedy. Takže väčšinou len tie klipy pozerám. Na YouTube, vieš čo, pičovinky, že keď sa nudím, tak pozri si nejaký klip, vieš čo. Také zábavné celkom. Mne to hlavne, mňa nebaví pozerať streamy skrz to, že ja som to, vieš, ja som ten typ, že ja keď mám niečo kúkať, tak ja si k tomu lahnem. Ja neviem sedieť za stolom a takto pozerať. A proste ležím, kúkam a niekto mi napíše, otvorím, idem mu odpísať, vrátim sa tam a vlastne holú piču mám z toho, lebo každé 3 minúty aj tak idem. A zabudneš na to, že o čom to je, vieš, ja to veľmi dobre poznám, ja to mám takisto. Tak som si potom povedal, že tak skúsim si dať, že notebook na posteľ, že tam si to pustiť, ale vo finále to už som, že vôbec nič nemal, lebo som na mobile sa hral popytom. A to už som vôbec nevedel. A to už som taký, že tak to už si radšej pustím hudbu, nech si aspoň vybavím. Zarepuješ, zaspievaš, kámoško, furt. Lebo... Počkaj, videl si seriál, fakt, že nepozerám seriály, ale seriál, že The Punisher. Kámo, to si musíš pozrieť. Frank Castle, čo ti jebe? Kámo, strašný pán. Ja nemám moc čas na to kúkanie. A už vieš čo, on tam, že 2 série. Že som nekúkal dlhší seriál, ako mám 2-3 série maximálne. Mám 2 série, už to je zakázané od Marvelu, lebo to je moc krvavé a moc také vojnové a moc také... To je od Marvelu? Hej, ale už to je zakázané, lebo to je moc vojnové, moc krvavé, moc také... Vieš čo myslím. Ale máš nejaký trailer, pozráš aký seriál? To je rozpozeraný, alebo... Black Mirror, čo si hovoril, s Katkou pozeráme, kámo. Pozreli sme, že 6. sériu. A recenzia? Aby si bol v obraze, je to seriál, kde... Ja poznám ten seriál, ak nevidel som, ale viem, že... Takže vieš, o čom je. Dobre. Takže to je dobrý seriál, podľa mňa. Ale to je také, že obsah, že fakt, že psycho. Hej, že sa na tým, že zamyslíš, že koľko, že fakt sa to môže stať. Že je to strašne ťažký. Nepríde, že psycho, pre mňa, že strašne málo vecí psycho reálne. Dobre, tak bez názor. Taký ťažký, Nepredeli sa pre mňa, že fakt, že ťažko pochopiteľnou logikou. Max, ty si pamätáš ten... To bude preto, lebo si z Mikovinky. Tá logika tam utekla, neboj sa. Logika není. Môj najobľúbenejší seriál, čo sa sám divím, je Vikingovia, kámo. Vikingovia? Strašne ma to bavilo. Veľa sérií, je to skurvene dlhé, ale mňa to, kamoško, tak strašne chytilo, že ja som to proste kúkol za proste pár týždňov. Poznáte Outer Banks? Seriál. Ty pozeráš? Stop. Počkaj, najlepší seriál. To je najlepší seriál, kámo. To je presne o tom, jak opisuje túto dobu a nás mladých. Reálne. Túto dobu a nás mladých, reálne. Skoro, dajme tomu v niektorých veciach. Nefajčíš cigy? Cigy nefajčíš? Vôbec. A fajč si nekričí, ne? No ja som fajčil. Strašne musel ten seriál. Ja som ako ja si zapalný, keď som najebaný, vieš. Som najebaný. Tak som začal fajčiť. Že ma veľa fajčil, som si niekedy zapalil, vieš čo? Ale celkovo, že tam vieš mladí ľudia. A potom som proste chodil vonku, vieš čo? Zapalil som si. Super.
tak som nejako tak 17 asi možno. Som začal fajčiť. Ale cením kámo, poznám ľudí, ktorí od 13, 14, vieš, od 12. To tiež, ja som tiež začal 16 aj piť. 17 kámo. Ja 15. No ja som 14 som začal fajčiť. Ja fajčím od 14 a fajčím doteraz, napríklad budem mať 21, aby ste vedeli. A od 15 pijem a pijem doteraz. Kámo, ale my blízka chápeme, vieš, preto ty nechápeš nás. Počkaj, Jožo tiež je taký akože polemizačný. To je iba opálené, to solárko. On je iba červený sahami. Dominik taký, že Jožko je mulat. On ešte zapadil energiu u nich doma, takže pohľadne. V Alžbetinom dvore došlo leto konečne. Čo ti je? Po 6 rokoch. Alžbetin dvor, shout out. Ty máš môj telefón, ne? No čo, do piče. A vlastne one, kamoško. To je ináč, od polky je tento podcast taký, že tu iba ľudia chodia a odchádzajú. Ja som zvedavý, ak to tam bude počuť. Ja zase neviem, ale vystrihnúť niečo, čo sa stalo. Keby sa tu nenajbeš, kámo, ten podcast máš hlavou aj 5. Ja nejsem najebaný. Nejsem najebaný. Marek, že ja nejsem najebaný a pred chvíľou ja už som najebaný. Ne, to som nehovoril. Ja nechcem na teba zlý, ale ja hodinu natáčame. Vyššie hodinu natáčame, kámo. Ja mám blackout. 2 už skoro. No a čo? Čo ti jebe, more? Však ale budeme musieť aj tak už pomaly končiť. A ty potrebuješ hlové more. On potrebuje. No však práve preto musím robiť. Ja, kvôli nej. Ale ne. Dobre, môže byť. Môže byť. Čo? Nič. Dobre. Yes. Ty si strašne. No ale čakal som, že budeme na to nejaké témy pripravené. Ja som mal, ale vy ste všetko rozkecali. Dobre, ďakujem, že ste tu s nami boli. Ľúbte sa, množte sa, milujem vás a... Dovidenia. Nebol na mňa, To si mi nebol takto do ksichtu. A čo? Nemáte zač.